Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokál. Je tu škola. Burada bir okul var. Bu mutfakta bir çocuk var. Bu mutfakta bir çocuk var. Čučuk, dieťa, mutfakta, kuchyňa, bu mutfakta, v tejto kuchyni, alebo predložíme to nasledovne, je v kuchyni je v tejto kuchyni len som teraz angličtine, tak musím dávať anglický slovosled. Mal by byť najskôr dieťa. Takže je nejaké dieťa v tejto kuchyni. Dobre. Študenti sú v hrade. Na hrade, v zámku. Öğrenciler kalede. Kale je hrad. Burası bir postane. Tuto je pošta. Toto miesto je pošta. Ja sme zabudol na office. Burası tu vystupuje vo funkcii podmetu. V Ankare je veľa mačiek. Ankara. Čok. Čok. Po čok bude iba mačka. Nedáva sa mačky, kedy er. Kedy. A existujú. Var. V Ankare existuje veľa mačiek. V Ankare je veľa mačiek. Bahçede. Kahvaltıdayım. Bahçede. Bahçede. Kahvaltıdayım. V záhrade som na raňajkách. Raňajkujem. Kahvalty sú raňajky. Kahvalty dá na raňajkách. A som. Náš dom je tam. Bizim. Bizim. Evimiz. Evimiz. Orada. Orada. Alebo orada. Benim kedim orada. Benim. Kedim. Kedim. Orda. Orda. Naša mačka je tam. Nie naša, moja mačka je tam. Nemocnica je tu. Hastane. Hastane. Burda. Burda. Som v kuchyni. Ja. Ben. V kuchyni som. Mutfaktayım. Mutfak je kuchyňa. Mutfakta v kuchyni. A pretože to končí na samohlásku, pridáme ja, spojovaciu hlásku ja. Čie deti sú na raňajkách? Kahvaltida. Kahvaltida. Kahvaltida a čie deti sú? Kimin? Kimin? Çocukları. Çocukları. Ale nejaká, či je deti. Sú či je deti. Tak to by to mohlo byť. Zabudol som na tovar. Na raňajkách. Či je deti existujú. Tu je pošta. Burası. Burası. Bir. Bir. Postane. Postane. Čie deti sú na raňajkách? Na raňajkách. Čie deti? Çocukları. A existujú. Var. Tu máme tú genitívnu konštrukciu. Prihlasňovacia koncovka in. Množné číslo a tiež
privlastňovacia koncovka. Sme na konci, ale nie perfekt.